My, ktorí pracujeme, robíme na vás, na políciu, na všetkých. A toto nie je normálne. Jedni hovoríte na druhých, len sa presíkujete a kradne sa tu. Odkedy padol komunizmus. Prosím, dajte ma prehovoriť dole. To nie je slovenské plynáre. Tak ja som občan, to sú aj elektrárne, vodárne, všetky strategické podniky si rozkradli. Modrý, žltý, červený, zelený. Odstúpte. Stačilo. Ja som ochotný. Sú ľudia. Rozkladli ste mýto! Handala! Však sa smejete, tu jedni hovorajú nechaj tu, nepovie svoj názor, má na to právo. A o tom, čo sa má, jak sa má cítiť občan pre Boha? Tu v podstate nebola vláda, ktorá nekradla. Jak sa má cítiť občan? Čo máme my s tým robiť? Pomôžte nám! Čo máme my s Oni tým nám robiť? nepomôžu, oni nás okradli, takže oni nám nemôžu pomôcť. Však pochopte pre Boha, že ľudia umierajú od hladu už v tejto civilizovanej dobe. Presne tak. Zo zúfalstva páchajú sebe vraždy. A jediná záchrana, že chrániť a pomáhať je to, že mu zabraníte odísť z tohto sveta, lebo už nevládze žiť. Ste mu zobrali posledné nádej. Vy si tu len háčete špínu modrý na červených šmolkov a červení sú dvoja na modrých šmolkov. Ale nehnevajte sa. Nechajte ho! Dobre, že fakt, predstavte teraz začala. Ale tu nemá vládu Penta ani Dženta, ale občan. A občania, pochopte jednu vec. Začnite byť sami hrdí na seba, mať svoju hrdosť. Nenechajte sa zneužívať. Nenechajte pre Boha. Majte svoju hrdosť. Niektorí ľudia, umrieť musí každý, ale nie každý žije. Však to pochopte. Umrieť musí každý, ale nie každý žil a žije. Strategické podniky vybudovali naši rodičia a ich rodičia. A vy ste to všetko rozkradli. Dovolili ste to Džente, Pente a neviem komu. A nikto sa nás nepýta, či si vlastne... Kľudne si tu kecajte, keď vám tu robí radosť, keď sa dokážete vlastným rodinám, deťom, komukoľvek pozrieť do očí pre Boha živého. Za to, čo som tu počul, za tú chvíľu, nenašla sa vláda, ktorá urobila niečo pre občana. Nenašla. Každý jeden prišiel kradol a každým rokom viac a viac, lebo nebol žiadny trest. Žiadna trestnoprávna zodpovednosť. Človek, ktorý ukradne rohlík, dostane pomaly trest smrti. Kto vytuneluje republiku, je celebrita. Je ten, koho si honobíte. Neviem, čo vás na to povedať. Zamyslite sa sami na sebou. Bohom! Dopustili ste a zatiahli nás do zločineckých organizácií. Európska únia, NATO. Pozrite sa na tie modré hádry so žltými hviezdičkami. Hlavne, že náš štátny znak nemá farby. Môžete sa hádiť. Prečítajte si ústavu. Kde sú tie farby, ktoré sú v ústave? Kde to tam máte? Na čo je táto ústava? Dokedy si myslíte, že občan bude ticho? Práci kalendár? Dokedy? Pozrite sa, médiá, konečne najvyšší čas, aby ste ukázali verejnosti to, že sme dnes ako občania podali tu v Národnej rade odpor. V zmysle ústavy článok 32 máme na to plné právo. A teraz uvidíte, kto je tu pán. Nie henta, ani dženta, ale občan.